super rýchly a ľahký projekt solárna záhradná fontána. Spolupracovala na ňom dcerka Mia. Trval nám asi 1,5 hodinu to zostrojiť. Potrebovala som deravé vedro, kamene a väčšiu nádobu, v ktorej je vedro dole hlavou, starý rošt grilový, solárne čerpadlo, nejakú sieťku na filtráciu nečistôt, aby sa čerpadlo neupchávalo, vedro dole hlavou, cez dieru previesť hadičku s čerpadlom, posadiť rošt, vykopať požadovaný oblúk a jamu na veľkú nádobu, zhutniť spodok, na čom bude nádoba sedieť, vložiť dovnútra, naplniť vodou, vložiť geotextíliu, aby neprepadávali nečistoty a voda sa filtrovala, obložiť kameňmi, ktoré som získala pri výkope tej jamy a oblasti, nasadiť rastlinky, počas inštalácie solárny panel dole hlavou, aby nestriekala voda zbytočne mimo, naranžovaný zo pár skaliek, nastoknutá fontánová násadka, nakoniec hadičky, popolievať rastlinky, otočiť solárny panel a voilà, fontána funguje. Dajte mi vedieť do komentov, ako sa vám fontána páči. Voda krásne žblnká počas horúceho dňa pri karavane pod dubom. Splnilo to všetky naše očakávania. Čo sa výsadby týka, zimozeleň, rúžová skalnička, levandula, lalie po stranách a dekoratívny prvok visiaci zo stromu, ktorý bude hádzať dúhové odlesky.